Dobrý deň, toto je moja prvá epizóda. Začnem za tento Minecraft, čo som našiel, je to taký modovaný. Ešte neviem, jak si pomenuje svet, som akože videl na toto nejaké video. Hral som si to, už som to chvíľu aj hral, je to veľmi sranda, reálne. Chvíľu som to hral, to je super, tak teraz som sa rozhodol, že to začnem natáčať. A možno aj nejakých subscriberov si pozbieram pri tejto sérii. Plánujem akože aj nejaké iné hry hrávať a toto kanále, to je moje prvé video. Je to Minecraft, budeme to volať, jak to budeme volať? Budeme to volať... Hm. Hm. Scary Minecraft. Try. Nemám poňatia. Som tak, že aj nastavoval raz. Môžem si dať akože immediate respawn, niektoré tieto nevidím si teraz akože myš, ale akože na videu by malo vidieť. A akože... Môže aj všetko. Reálne asi nič nepotrebné. Dobre. Takže prvé video zatiaľ. Je to veľmi super, tento modpack. Takže je to akože inšpirované takým iným modpackom. Akože je to aj ten modpack, ktorý hrám, teraz má viacej mod. Akože jasne, že má viacej modov v sebe, ale hlavne ten hlavný modpack sa volá, že volá sa The Broken Script, to je ten, čo tu je akože najviac viditeľný. Mal by byť. To je taký jeden mega super modpack. A neviem, proste budem to teraz zatiaľ hrať. Neviem, čo moc komentovať zatiaľ, lebo hrám to akože jeden z prvých natáčam, ja neviem, jak sa akože natáča. Takže je to tak jeden z mojich actually prvých videí. Rád by som aj akože to dohral, lebo neviem, či jak sa to dohrá, či mám nejakú entitu, alebo či mám z toho endu, alebo niečo. Ale viem, že je to veľmi ťažké tu získať jedlo. Strácam tento mozoček, to je taká moja sanita. Keď sa vyparí, tak som skončil. No ešte, že mám posteľ už, to budem mať na noc, lebo musím sa pripraviť čo najskôr, lebo už aj v noci budú už mobovia, môže to byť aj taká iná entita, ale k tomu sa dostaneme. Zatiaľ je na to čas, budem si to aj robiť domček, plánujem, že akože celú sériu z tohto spraviť, že takým tak nedohrám, ale to je prvá epizóda, takže nespravím najviac vecí, ale zase ani najmenej. Chcem tak, že aspoň nech to proste akože mám aspoň niečo z prvej epizódy, nech spravím, lebo nesmie byť prvá epizóda, že úplne nič. A toto je docela šitný spawn, mal som aj lepší. No dobre, tak som späť. Došli mi starí rodičia do izby, som musel na chvíľu vypnúť mikrofón. Tak ale teraz som tu. To je hlavne nie. Lebo akže keď by niečo ja to neviem, či to dohrám, ale že kebyže hej, tak to bude akže super, lebo i tento modpack ma hrozne baví. A tak by som ho aj vám ukázať čo najviac, ak sa dá. Lebo akože je to fakt super. Je to sranda, ja som hral, myslím, že neviem, koľko som to presne hral, ale hral som to včera dlhšie, nie takže kratšie, ale reálne bolo to super, som to hral. Takže tak. Budem potrebať aj flint, lebo chcem sa asi aj do nedru dostať. Čo v nedri nebolo, ani vo svojom svete.
Dať hlavne pozor na ten mozoček. Že ten pôjde dole hlavne. Keď pôjdu po mne nejaké entity alebo niečo také. Teraz keď mám plný mozoček, nič moc by sa nemal stávať, ale môže si myslieť, že sa stane aj vtedy. Nebudem to volať mozoček, aj keď to proste je sanita alebo také niečo. Takže ja iba pozbieram nejaké jedlo. Ešte ďalšie. Chcem aspoň železné veci v tejto epizóde dostať. A nájsť nejaký shelter. Možno si spravím vlastný dom, čo som spravil aj vtedy. Ale to ma trvalo dlhšie. No už začína sa stmievať moja obrazovka. To už by som mal presne zabiť. No, Mazder napríklad. Ale to je najhoršie, že takto je jediný spôsob, jak získať jedlo. Okrem, že by mi to nejaký vlk zabil, napríklad ovečky teraz. No teraz ma to bude trikovať, no. Bude to veľmi zlé teraz. Aj keby som rád tieto kravy zabil, možno radšej nezabijem, lebo bude zlé. Nemám ani shelter, ani nič. Fejkový creeper. Musím sa istiť. Čo je vlastne za bajom? Ten nejak dlhý akáciový. Mal by počuť zvuky z hry, lebo zapál som to. Takže nie. Tak v ďalšej epizóde sa musím uistiť, čo aby boli. A keď toto niekto pozera doma v Pozno, tak dobrý deň. Ja keď pochybujem. Ale je to veľmi akože možné. Lebo tento kanál budem väčšinou mať iba na takéto videá. Takéto budem hrať aj Cry of Fear som mal na pláne hrať. Niektorí možno poznajú. Možno ešte dokončiť určite toto som chcel. To je jedna priorita. Vesnica. Ja rád vesnice. No. Dobre, som tu. Bude iba niečo vyriešiť. Beriem si posteľ. Teraz by som mal získať späť sanitu, lebo som vo vesnici, ale uvidíme, jak to bude. Luty. Že nič tu není. Golema chcem zabiť určite. Môžem pobrať seedy, neviem či chcem saplingy tieto. Môžem nezabiť golema a nemôžem si odtiaľ aj rovno preč. Mám aj posteľ, aj keď už som mal posteľ, takže túto oranžovú môžem podľa mňa aj zahodiť. Slnko ešte vyzerá, že je. Kým je slnko, tak to využijem. Budem zabiť tohto golema. No poď, takto. Chcem jej zničiť, no zničiť zase mi seka, no. Môžem vykraftiť ďalšiu, no. Môžem asi už aj ich kamennú. Super early game, že akože nemám až taký zlý spawn, akože mal som zlý spawn, ale našiel som vesnicu. A ináč áno, každým achievementom sa mi to trošku doplní. Takže to je reálne dobré. A asi ťaľto idem preč. Možno pohľadať niečo iné. Si zoberiem to akože je dosť dobré jedlo. Chleba. Možno by som mohol nájsť teraz nejaké železo. Už mám nejaké železo, ale teraz by som, že budem sa vlastne sústrediť na... Chcel by som nájsť ten akáciový. Nie akácia, je to akácia. Spruce forest, aby som mohol si spraviť ten veľký strom. A ten veľký strom akože je dosť užitočný.
To by dalo hrozne veľa dreva. Aj v vode mi to akože teraz bude dávať preč ten mozeček. Tak ale teraz si musím dať pozor, ja si sem dám spawn point, lebo nechcem, aby som zdechol. No, toto je taká interakcia škaredá. No akože nie je škaredá, ale je to proste zaujímavé. Čo majú v sklade? Brien. Nebo noc. Kde som dal tú posteľ? Týmto smerom. OK. No teda to znamená, že môžem ešte toto prostaviť. Teraz zase pôjdu po mne, nie? Celú dobu. Asi je čas zabiť ich. Malo by to byť normálne, ale neviem, prvá smrť možno bude teraz. Vyzerá tak, že hej. No čo, ovca. Doriti. Doriti. Nevadí. Prvá smrť. Stáva sa. Keby niečo, áno, hrám s Keep Inventory, nechcem to mať zase moc ťažké na sebe. Ty vole. Villagerov neznášam. Ešte sa ani netrafil, no som ho mŕtvy. Píš druhá smrť. Asi iba musieť počítať smrte. Dobre, idem sa vyspať, lebo už začína byť tma. Toto akože je prvá epizóda, takže nebudem mať moc veľa lootov, ale nevadí, čo som všetko vybral. Karoty to budem asi nehať na potom. Nič nebude užitočné, 5 šípov. Nebude najhoršie looty, ale podľa mňa mohli byť lepšie. Idem týmto smerom pohľadať spruce. Nie spruce, je to spruce vlastne. Jedlo začína byť veľký problém. Jedlo poriešim tým, že nájdem. Neviem, jak poriešim jedlo. Netuším sám. Generácia. Výborná generácia. Tie zvuky pozadí si potom nevšímajte, to je tak zapatujú v pozadí. Na pozadí. To určite v ďalšej epizóde už nebude veriť. Som to iba len tak dočasne. Lebo som zabudol vypnúť zvuky, alebo pravdepodobne môžem aj teraz. Ďakujem. Dobre, už je tichučko a už je tu červené háčko. To je... Nemám ani diamantový krompa, že by som to vyťažil, ale... To je... Poradne to ani neviem, čo znamená asi Herobrine. Asi. Môžem si vykraftiť loďku, lebo... Prečo nie? Aj si môžem zobrať za sebou. Je to ako starý Minecraft, ale je to veľmi nová verzia. 1.20 myslím, že to je tak nejak. Netuším presne. Ja som si nerobil research pred
proste pred robením videa, iba som proste hral chvíľu. A to je tak všetko. Keď som hral na svojom singleplayer svete, tak tam sa stalo veľa divných vecí, takže už sa neviem dočkať, kým to akože bude na videu, že to akože chytím. Ale teraz nevyzerá, že okrem toho háčka nie je nič špeciálne toto zatiaľ. Reálne, teraz by som akože chcel nájsť... To by som akože nájsť tú Spruce Forest a potom akože si spraviť dom a ísť na zvieratá, alebo ísť rovno na železo. Teraz si neviem rozhodnúť. Ale viem, že teraz priorita bude dom. Neviem, či prvá epizóda bude trvať nejako dlho. Neplánujem, aby to bolo najdlhšia vec, že nejakú hodinu, ale akože najlepšie bolo, kebyže to je tak, že iba tak okolo 20 minút každá epizóda. No tak je to tak, akože nemám aj najviac času, lebo ešte škola, nie som najstarší človek na svete. Musím ešte dávať pozor na to. Všetko proste ešte. Aha, diamant. Prvý diamant. To je super. Neviem, či jen tá druhá česká má pointu ani. Že ju hľadať. No, žra pekná pesnička. Chcel by som si spraviť ten Spruce dom taký podobný ako mám v Hentam. Som hral. To by som potom mohol niekedy spraviť video, že showcase môjho svetu. Z môjho svetu. No, už sa čo super. V takejto píslu pesničke sa to super. Akože je to single player svet, ale nevadí. Že... Vidím, jak dlho sa mu bude chcieť byť. Budem pozerať do tabu často teraz, lebo nechcem, aby to bolo reálne. Nestačí, že to natáčam, čo je moc veľa. Ja som nový k natáčaniu, ja neviem natáčam moc. Ale akože kamarát mi povedal, že akože chcel vidieť, jak to hrám, tak akože to mám natočiť, tak natáčam teraz a neviem, či to bude zlý nápad alebo dobrý nápad, ale uvidíme. Je to na T-Launchery, dá sa to nájsť. Potom dám možno asi aj link do akože popisu, keď nezabudnem, akože jasná vec. A to je ďalšia vesnica. To je super, že tu je ďalšia vesnica, ale stále žiadny Spruce. To je cave a dobré a pekno, tam možno pôjdem. Keď dám spawn point. Nie, tu si na spawn point. Uberiem hento potom. Zase to robí tie zvuky pripečené. A tam je kováreň. To je najlepšie miesto tuto. Najviac túto. Dobrý deň, pán kováč. A ironový meč. To je, nie je to zlý ľud reálne. Torčky tým poberem. Nepáčia sa mi, že mám torčky. Testificate, dobre. Akože ešte to nenatáčam tak večer, ale akože aj plánujem aj to. Tak na noc. Grind never stops, predsa. Poď sem. Dobre. Sa páči, jak critical nemá žiadny zvuk, keď dám critical hit. Dúfam, akože
toto niekto si pozrie, lebo nie, že nechcem proste pre jednoho človeka robiť celé video. Je to taký scary Minecraft skôr než... Je to scary. Má to nejaké scary. Budú asi aj jumpscary, takže mal som akože asi na začiatku videa varovať. Ale nevadí. Už je teraz varujem. Keď niekto je taký. Takže... Doriť, to som ani nechcel spraviť. Vyzerá tak, že sa mi naberá mozoček. Také sú prosté, keď to hovorím, že sa mi naberá mozoček. Asi vykradnem týchto villagerov, potom budem asi pohľadať, že tu ten spruce, čo je môj teraz cieľ, aby som mohol spraviť reálny domček. Mne sa nepáči bývať v takomto domčeku, napríklad to je moc malé. Dobre, akže asi môžem ísť týmto smerom radšej. Možno ešte nájdem niečo po ceste. Fú. Som reálne čakal. Opa. Dobre, asi môžem ísť od nich preč. Zoberiem ešte tieto vybleny. OK, asi pojem sem dole, lebo potrebujem už aj začať zbierať suroviny. Tak sa dostanem bezpečne. To je, že tam voda. To jak... To si budem sa vykraftiť. Bucket. Je to niekde na blízku voda vlastne. A tu je hneď voda. Neviem, obetujem 3 železa. Budem musieť... A je to akože dobré na achievement potom, keď budem potrebať hot stuff, napríklad. Hej, je to hot stuff. Nedá sa ešte spať, lebo nechcem tam ísť v noci, reálne. Už je tma. Dobre, už ma môžeš zaláhnuť. No, ďakujem. OK. Takže teraz jediné, čo stačí, je... Asi budem sem radšej. Dobre, to je železo, je to železo. Lapis, mám lapis v inventári, ale nemusím nič vyhadzovať. To je potom koper nemáme radi. Potom je to takto v malej takom boxe, ale to už som si zvykol, dúfam aj vy si počasie zvyknete, lebo neviem, jak sa to dá opraviť, alebo či sa to asi dá opraviť.
železo, to je super, že to je železo. V tejto cave. By som sa reálne by som bol nasratý, kebyže není. Najviac perfektná caveka na železo. Najhoršie, že ja neplánujem ani dopredu, ja proste natáčam, aj keď by som akože mal si spraviť nejaký skript alebo niečo. Ale je mi jedno, už idem. Už som sa toto... Ani som tu nehral dneska, som teraz späť došiel zo školy, tak... Je to akože relaxujúce po škole. Dúfam, to bude mať aspoň viac než 2 views. Plánujem to spraviť celú sériu, takže... Nechcem moc, aby to bolo, že je zbytočne, lebo... Že 2 ľudia to pozorujú, potom už nikto. Nejaké XPčka, yes, také máme radi. Ale mohlo by byť viac železa a uhlia. Toto nevyzerá, to je uhlie. Tak asi dneska nebude čas na domček, ale dneska bude čas na nejaké železné veci. Toto na T-Launchery je to fakt, že super mod, asi aj odporúčam, keďže nechcete mňa pozerať. Takže môžete to stiahnuť pre seba. Ja som to spravil, pozeral som nejakého typečka a nechcel sa mi to už pozerať, tak som to stiahol a bolo super. Teraz som tu, kde som. To od včera som to prvýkrát zapal. Odtedy to neviem prestať vypať, akže neviem vypnúť. Je to veľmi super, áno. Vidíte. Búchajú jak šialené. Akože niečo uvidíte, napíšte do komentáru, že akože niečo, čo som premeškal. Alebo že som si akože nevšimol. Lebo je veľká šanca, že niečo premeškal. Nie, že nie. To som nebol, nevadí. Ďalší creeper a vidíme, že viac železa. Ja takéto módy mám rád, takéto hororové. Takže väčšinu z nich nie je nič strašidelné. A toto akože nie je nič až tak moc strašidelné. Ale je to sranda skôr. To je koper, vyzerá to ako železo. Reálne, už mi začína leznúť na nervy, že počujem creeperov a nie sú tu žiadni. Ale nevadí. Dobre, dám vypekať a asi ukončím prvú epizódu. Dobre, to možno aj bolo počuť. A vidím kamaráta. Dobrý deň. Oši, dobrý, chodoriti. Aha, ja som v vode. Dobre, akože... Budem si dať pozor, takže ja som sa mu nemal pozrieť do očí. Asi to nemá rád, ale to som jak mal vedieť. Nevadí, už akože zmizol, to je hlavné, že na mňa nepozerá. Veľmi divne sa na mňa pozeral, nepáčilo sa mi to.
toľko nedokončených svetov, čo som akože chcel dokončiť. Dúfam toto tak, že nebude jeden z nich. No by sa nájsť. Takže bolo tu dosť zaujímavé tento Herobrine a už nemám ani krompač. 62 železa. Nehovor, že to je niečo v caveke som mnou, Doriti. To sa mne nestal takéto retardované zvuky. Nemám ani už krompáč. Mám rovno železný už asi aj. Dobre, už som aj vyhylovaný, tak trochu fú. Tento ping systém stále nechápem, že je. Dobre, to bolo, že čo doriť. Nehrám s kamarádmi, nemám žiadnych skoro. Nevadí. Dobre, uhlie, treba uhlie. Jakže rád na kombat použijem viac sekeru než meč, ale meč je skôr dobrý na viacej, neviem ako na nás keď je. Hop. Už zase robí zvuky, easy. Ale akože, neviem čo to bolo akože zatiaľ scary, okrem... Akože ten Herobrine to nebolo scary, proste sa na mňa portol iba. Bolo to skôr zaujímavé. Full železo, to je super. Ešte sa mi pečie hrozne železa. No by som asi aj vypiestovať, ne, avička. Poďme asi aj zabiť. Mám šípy. Kde zmizla? Uhlie potrebujem reálne. Už o dosť lepší štart, než som mal vtedy. Vtedy som až tyve asi, neviem presne koľko, ale proste ďalej, ešte dlho. Som nemal ani železo žiadne a teraz už normálne mám aj železo všetko. Už sa necítim tak, že ma vedia všetko zničiť a teraz sa cítim, že môžem všetko zničiť. A zelený Enderman. Začne byť tma. To nie je Sigma. Neznášam Brainrot slovíčka. Ja som reálny idiot. Čo robím? Domíňam ešte túto sekeru. Napríklad na tebe. Hop. Nie. Veríte, už je noc a ja sa neviem jak dostať hore okrem smrti. Nemám, mám bloky na to vlastne. Dobre, teraz si budem musieť počkať proste. Potom asi už aj ukončím epizódu. Podľa mňa je dosť dlhá. Zajtra, alebo ešte dneska, neviem, dneska ešte natočím epizódu.
asi ju vydám až zajtra, ale neviem, či nie až po zajtra, veľa mám zajtra toho. Čo mám to už vlastne? Pardon. Uhlie sa hodí. Železo tiež je super. Teraz sme potrebovali už diamanty nejako získať. Možno ešte teraz bude ďalší video na tento svet a potom ešte chcem dať World Tour môjho svetu a že to bude akože to bude iba že tak alebo tak nejak minútové video. Ešte 8? No ešte 7. Teraz 8. 7. Žele sa. To je tam je železo, môžeme ešte nejaké. Mám ešte nejaké surové, nevyzerá tak. Asi pôjde za... byť Endermana. Dobre. Dori ti tam. Toto mi daj. OK, toto bude všetko asi na prvú epizódu. Ďakujem za to, že si to pozrel. Keď ťa to bavilo, nezabudni aspoň dať like. Možno zabudne, ale proste aspoň odporúč kamarátom, čo ja viem. A na dneska sa s tebou lúčim.